Rok sa s rokom stretol a toto čarovné miesto, sanktuárium Božieho milosrdenstva na hore Budkov, opäť po roku privítalo tisícky pútnikov. Zvuk zvona z pravidla ohlasuje významné udalosti. Aj dnes oznámil významnú udalosť. Štvrtý ročník benefičného koncertu na podporu misijných diel pápeža Františka. Dámy a páni, buďte srdečne vítaní. Za ten rok sa veľa vecí udialo, ale predovšetkým sme sa tu dnes stretli kvôli tomu, aby sme teda podporili pápežské misijné diela, z čoho sa veľmi teším, pretože každoročne vždy prijímam tú ponuku a chodím tu veľmi ráda a vďačne. Sú tu vždy skvelí ľudia, proste vďační, takže toto miesto je pre mňa vždy takým srdečným. No a toho nového je určite veľmi veľa, ale dnes teda som si pripravila taktiež aj nejaké nové pesničky. Je to iná energia ako na tých ostatných koncertoch, ktoré máte počas roka? Určite áno, pretože pred týmto miestom má človek skutočne takú pokoru, taký rešpekt, takú báznosť a je to pre mňa vždy iné vystupovať tu na Budkove, aj keď skutočne niektorí si myslia, že už je to také možno pre mňa tradičné, že už som si mohla zvyknúť na toto miesto, ale vždy k tomuto pristupujem veľmi tak úplne ináč. Proste je to špeciálne miesto, premodlené a je to iné ako na nejakých možno folklórnych ľudových koncertoch, kde je tá atmosféra tiež možno iná a tu proste vyvoláva to vo mne tiež tie také zvláštne pocity. Ja veľmi rada chodievam na rôzne benefičné koncerty, nielen na pomoc teda pápežským misijným dielam, ale taktiež sa zúčastňujem vždy všetkých benefícií, keď ma ľudia oslovia, tak je to pre mňa také, nikdy nepoviem nie, takže som skôr človek, ktorý vždy ide do toho, proste s otvoreným srdcom. Pre mňa je to také veľmi srdečné. Keď môže človek pomôcť a prispieť k dobrej veci, tak určite. Pomoc sa uskutočňuje cez projekty, ktoré podporujeme v Afrike, je ich 170 a len tak zbierať peniaze od ľudí možno by nebolo zložité, ale vymýšľame tvorivé spôsoby ako. A jeden zo spôsobov je koncert. A vlastne ani nám nejde o to, aby sme vyzbierali nejakú veľkú sumu, ale nám ide o to, aby sa ľudia stretli a aby prežili niečo krásne. A tu na hore Budkov je tá atmosféra úžasná a zavoláme vždy niekoho aj zo zahraničia, ktorý príde a ľudí povzbudí a povie, že na Slovensku sa nám žije veľmi dobre, že Slovensko je krásna krajina a že drvivá väčšina ľudí na svete sa má oveľa horšie ako my na Slovensku. A my môžeme im pomôcť, keď malou sumou, ale môžeme im pomôcť. Dnes práve tu bude biskup z Malavy, Vincent, kde Malavy je druhá najchudobnejšia krajina v Afrike, kde priemerná mzda 50 eur.
a jednoducho ľudia sú chudobní, 60% detí nechodí do škôl a my im môžeme pomôcť. Takže zmysel tohoto koncertu je taký, aby sme si my s radosťou prežili tu niečo a vďačnosti Bohu vlastne si uvedomili, že sa máme tu na Slovensku veľmi dobre a z málo môžeme pomôcť niekomu inému. Moja krajina, cirkev, je veľmi mladá. Má iba 100 rokov. You are 1000 years old. A vy máte cirkev, ktorá je staršia ako 1000 rokov. That's why I'm also small, because we are only 100 years, that I'm small. A preto je taký malý, lebo oni majú len 100 rokov, tá je cirkev. 17 million people, over 17 million people. Malá je malá krajina, ale má dosť veľa obyvateľov, niečo cez 17 miliónov. But we are very poor. Ale sme veľmi chudobní. Maybe because we are small, we are also on the bottom of the poorest countries in the world. Možno, že preto, že to taká malá krajina, tak je porušená, je jednou z najchudobnejších na svete. But we have children who want to go to school so that they can be great in future. Ale máme množstvo detí, ktoré chcú chodiť do školy a vzdelávať sa, aby mohli mať lepšiu budúcnosť. So the money we are going to raise this year in October will help to educate poor children, those who have no parents, but also their parents are poor. Takže aj na túto misijnú nedeľu v októbri peniaze, ktoré dáte počas misijnej nedeľa, pomôžu deťom, ktoré sa chcú vzdelávať a sú chudobné. But also in my country, many children die very young because we have no medicine. V mojej krajine takisto mnohé deti zomierajú bohužiaľ, pretože nemajú dostatok liekov, zomierajú veľmi mladé. So you are coming here, you are also helping children to live long life. Takže to, že ste tu prišli a že podporíte dobre dielo, pomôže mnohým deťom žiť dlhší život. So once again, I thank you so much for your love. I see your love from Jesus to love people very far away. Takže chcem vám poďakovať za to, že milujete, ľudí, ktorí sú veľmi vzdialení. You don't know Malawians, but you love them. Nepoznáte Malawičanov, ale ľubíte ich. And those who are singing here, dancing here, you all love us, so thank you so much. A tí, čo tu vystupujú, čo tu tancujú, vy, ktorí ste prišli, nás prejavujete vašu lásku. Ďakujem veľmi pekne. We pray for you, thank you. Modlíme sa za vás. Napríklad v Malawi sme podporili stany, kde počas svätej omše vonku deti sú, nie sú tam kostoly všade a je tam veľká pálava, tak stany, aby deti mohli byť v chládku. Alebo v farnosti väčšinou tam spravujú aj školy. Škola jedna stojí napríklad 30 000 eur, ale je to malá škola, dve triedy, ale v jednej triede je 200 detí. Bol som tam a som to nevedel ani predstaviť, ale 200 detí, ktorí sedia na zemi a učiteľ, voči učiteľovi majú ešte veľký rešpekt, tak napríklad aj takéto školy podporujeme. Alebo sanitku do tej kliniky, takú mobilnú sanitku podporujeme tam v Malawi. Takže sú to vždy konkrétne projekty, ktoré tí ľudia si píšu a my ich potom zhodnotíme a podporíme a do niektorých krajín aj ideme skontrolovať v úvodzovkách, že ako využívajú tieto peniaze a práve v tomto Malawi sme boli. Matička, Yeah.
čiary, ktoré v tvári máš. Píše duša, kreslí čas, osud môj, ja viem, že sa túlam. Skúšaš, čo je viac tých dvoch, márnosť sveta, či radšej Boh, komu povieš svoje aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Nechcem len mysel večné, daj mi silu zdolať zlé prekážky a všetky búry zbúrať. Daj mi ju aj iným dám, viem, ktorá zvládne žiaľ. Ja som rád, že kapela Kandráčovci tohto roku slávi 20. výročie vzniku existencie v nezmenenej zostave 20 rokov, tak to je malý zázrak. Aj preto sme radi, že symbolické na Hore Budkov v Sanktuáriu Božieho milosrdenstva môžeme odohrať náš tradičný koncert. Pretože je to také poďakovanie aj zo strany každého jedného člena kapely najvyššiemu za to, že sme spolu, že môžeme robiť to, čo nás tak naplňa, ale hlavne, že môžeme ľuďom odovzdávať radosť a dobro. Iný koncert, vždy sa chalani v kapele smejú, že 3/4 vtipov, ktoré mám, idú von. Pretože toto je naozaj miesto, ktoré nie je o tom, že silou mocou chce byť človek zábavný, alebo chce ľudí rozosmiať, aj keď aj smiať sa treba, pretože smiať sa to je Boží dar.
ale vždy nech je to s takou duchovnou mystikou a takým silným duchovným nábojom a myslím si, že každá jedna pieseň, ktorá je súčasťou tohto koncertu, je vlastne vyjadrením a poďakovaním nášho obdivu k večnému a nadpozemskému tomu, čo sa vlastne slovne nedá uchopiť. A to je ten Boží dar, že viete ľudí spájať, že viete v ľuďoch vyvolať pocit radosti, pocit toho, že niekam patríme. A toto je, myslím si, posolstvo celej tejto akcie. Praví sa, že s dobrým priateľom sú starosti polovičné a radosti dvojnásobné. Takže aj toto je vyjadrením toho, že myslíme na tých núdznych, na tých, ktorí potrebujú našu pomoc a celá táto akcia, výťažok, zbierka v rámci pápežských misijných diel je naozaj zbierka, ktorá je adresovaná presne tým, ktorí to potrebujú. Otec Ivan Kňaze robí veľmi dobrú a záslužnú robotu. Dnes tu bude aj vzácny hosť, otec biskup až z Malavy, z Afriky. Takže to sú presne také tie atribúty toho, že môžete žiť kdekoľvek, ale to, čo vás spája, ak veríte v Boha, tak to je fakt, že niekam patríte, že ste súčasťou veľkého spoločenstva a je úplne jedno, či žijete na Madagaskare alebo v Kisaku na východnom Slovensku.
Košianskom moste fíja loďka rastie. Na Košianskom moste fíja loďka rastie. Nikto ju nezadil, nikto ju nezadil, nikto ju nezadil, sama ona na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozbiehaj sa. Zvon, zvon, zvon! Hey! Láska moja, kraj môj drahý, tu sme boli, chlapci malí. Raz ma nájdeš pod tou hlinou, letia vtáci nad krajinou. Hej, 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 sokoly, z výšky hradia, na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa leto zimou. Hej, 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 sokoly, z výšky hradia, na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa. Zvon, zvon. Tej mojej materi. Kážte opíše tej mojej materi. Že mi svatba stojí, že mi svatba stojí, že mi svatba stojí na kráľovej holi.
ďakujem Pánu Bohu najprv, že som zdravá a že mohla som túto sa zúčastniť toho krásneho miesta aj toho vystúpenia. Ja si vážim aj tých ľudí, ktorí prišli, mám k ním veľkú úctu. Naozaj, že svoje pohodlie pri televízii, možno pri vode, a oni zvolili radšej túto púť priznať to krásne, čarovné miesto. Je sú čo obdivovať, je to naozaj, to nie na jeden deň, to možno na týždeň je tu čoho obdivovať. Aj peši sa prejsť cez Krížovú cestu. I naozaj je to krásne. Je to vďaka Bohu aj za prírodu, že nám Pán Boh dal také zdravé hory, lesy, pramene, vzduch a všetko. Ďakujem Pánu Bohu. Veľmi som si to užila, najmä pri tom biskupovi, keď som sedela. Mi ho bolo až tak ľúto nejako. Taký stelesňuje takú schránku takej krehkosti. Ako hovoril, že jak tam chudobne žijú, a naozaj on je vlastne vzor tej chudoby. Aj utlučky je taký skromný veľmi. Zastavil sa na prv. Vystupovali ste opäť na pódiu aj so svojím synom. To spojenie vás naplňa? Som tu po štvrtýkrát a stále, keď spievam so svojím synom, som vďačná Pánu Bohu, že je zdravý, že je toho schopný, spôsobili, a som z toho šťastná, prešťastná. To ma naplňa, to je moja túžba, môj sen, splnený sen. Thank you.
Ešte raz som veľmi šťastný, that you have made our people happy. You are here at the shrine of our Mother Mary. Ste tu v tomto sanktuáriu, preto aby ste boli šťastní, aby ste urobili aj druhých šťastnými. You are sharing the joy to the world, to our people who sometimes suffer, but when people sing and dance, they are also happy. Šírite radosť ľuďom, ktorí trpia, ľuďom v mojej krajine, ale keď vidíme, keď tancujete a spievate, šírite radosť. I have seen your faith to share love and joy. Vidím vašu vieru a vidím, ako chcete zdieľať vašu radosť a lásku. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Pray for you. Thank you so much. Ďakujem vám pekne. Modlím sa za vás. A pozdravujem. Thank you. Is zikomo kwambiri. V mojom jazyku ďakujem veľmi pekne, znamená zikomo kwambiri sa povie. Zikomo kwambiri. So I'll bless you in my language now. Tak teraz vás požehnám v mojom jazyku. Ambuje akarenanu. I s duchom tvojim. Akdalicene mga papuzonse. Atate. Dimoyana, Dinsimoyera. Amen. Amen. We love you. Thank you so much. Ľúbime vás. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne.